Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Ktoré som zvolal vám teda kvôli tomu rozhodujúcemu bodu a ten bod číslo 2, tak aby sme schválili rozpočtové opatrenie, čo je samozrejme len teda v kompetencii mestského zastupiteľstva, a to z dôvodu toho, aby sme mali finančne zabezpečené a kryté investičné akcie, ktoré máme v dlhodobom pláne. Samozrejme, že sme počítali úplne inou variantou, ale z tohto dôvodu som musel dnes volať teda zastupiteľstvo, aby sme sa mohli podať týchto vecí ďalej. Takže dovolte mi, aby som vás všetkých privítal v dnešnom rokovaní. Zastupiteľstva podľa prezidenčnej listiny máme prítomných 10 poslancov. 10 poslancov, traja sú ospravedlnení, takže dnešné rokovanie zastupiteľstva je uznášania schopné. Nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, na schválenie programu tak, ako ho máte predložený v materiáloch dnešného rokovania, takže poprosím vás, hlasujeme o programe dnešného rokovania tak, ako máte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme ešte k tomu bodu číslo 1, tam je to schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Dnes návrhová pracovala na dnešnom rokovaní zastupiteľstva návrhová komisia v zložení pán poslanec Balko ako predseda, pani poslankyňa Hricová ako členka a pán poslanec Liechovec ako člen návrhovej komisie. Poprosil, máte niekto iný návrh, respektíve pripomienku? Pokiaľ nenechám hlasovať, aby návrhová komisia pracovala v takom zložení, ako bol prednesený, hlasujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďakujem pekne. Ďalšia procedurálna vec, to je zloženie mandátovej komisie. Poprosím vás, navrhujem, aby dnes mandátová komisia, pardon, pracovala na dnešnom zastupiteľstve v tomto zložení. Pani poslankyňa Šurková ako predsednička komisie, pán poslanec ako člen komisie a pán poslanec Černák ako ďalší člen mandátovej komisie. Máte niekto dotaz alebo pripomienky návrhu zloženia tejto komisie mandátov? Pokiaľ nie, poprosím vás, nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto sa proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnú Veroniku Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Richterovú. Dobre, takže to už máme z procedurálnych vecí všetko. Prejdeme teda k zmene rozpočtu, k rozpočtovému opatreniu. Tento materiál máte k dispozícii, došlo tak k malej zmene, ale už celý tento materiál po zmene, pretože tá zmena viac menej nastala už neskôr, respektíve potreba ešte zmeniť tento materiál, vzhľadom na to, že boli otvárané obálky komisiou na vyberanie zhotoviteľa ďalšej investičnej akcie v tomto roku, to je úprava tých priestranstiev drevina, pikolo a tam, proste mali by sa už usporiadať na tom svoje zastávky, prechody a podľa už schválených aj vyjadrení, či už dopravného inžiniera a aj teda vecne príslušných orgánov pre dopravu, tak aby sme to mohli zrealizovať v tomto roku. A vysúťažený dodávateľ najlacnejší bol aj tak drahší oproti tomu, čo sme mali v schválenom rozpočte, takže najlacnejšia ponuka bude musieť byť finančne vykrytá, preto dodatočne tam dochádza k tej ďalšej zmene v kapitálových výdavkoch a tamto máte realizácia nástupného chodníka, tak sa to oficiálne nazýva, pokiaľ
viete a robíte aj v komisii výstavu, niektorí a v komisii financií, tak viete presne, o čo sa jedná, takže to je len názov tejto investičnej akcie, ale vlastne by to malo riešiť celkové tú situáciu, ktorá tam je teraz nevysporiadaná a jedná sa tam o 22 tisíc na navýšenie 4 tisíc, pretože celková vysvetlená suma najvlastnejšia bola niekde okolo 25 tisíc, aj nejaké drobné. Takže toto je tá posledná zmena, ktorá skutočne bola len z tohto praktického dôvodu, že toto môžete zmeniť len vy, to sú kapitálové výdavky, to nie je v mojej kompetencii a vzhľadom na to, že to otváranie obálok bolo viac menej, neviem, či poviem presne včera alebo predvčerom, a tak toto bolo vyhodnotené, je to na vás, či to takto schválime, aby sme to mohli realizovať, je to vaša kompetencia. Takže, pre objasnenie, pani vedúca, nech sa páči, tento materiál predkladáte vy, ja len tú poslednú zmenu, prečo ešte aj na dnešné rokovanie bol doručený iný materiál oproti pôvodnému. Takže nech sa páči, pani vedúca. Rozpočtovým opatrením, o ktoré predkladáme, sa navrhuje dofinancovanie investičných akcií, realizácia podnika k firmám na ulici Partizánskej v čiastke 71 200 eur, realizácia nástupného chodníka pri Grevine v čiastke 3 000 eur a vypracovanie projektovej dokumentácie na rozšírenie miestnej komunikácie pri bytovom dome číslo 874 na ulici Krajina Kráľa v čiastke 700 eur. Dofinancovanie investičnej akcie, realizácia chodníka k firmám na ulici Partizánskej sa navrhuje použitím finančných prostriedkov z fondu minulých rokov a to v čiastke 12 000 eur z prebytku daní z príjmov fyzických osôb v čiastke 45 000 eur, kde by som uviedla, že plnenie príjmov fyzických osôb 31.7. bolo vo výške 61,74% a prebytok tak predstavoval čiastku oproti upravenému alebo aj schválenému rozpočtu 59 853 eur. Ostatné daňové príjmy boli k 31.7.2016 naplnené na 77,98% a bežné nedaňové príjmy na 62,50%. Ďalej sa na realizáciu chodníka navrhujú presunúť finančné prostriedky z podprogramu 0504 detské a športové ihriska z položky 635 a to v čiastke 14 200 eur. Z finančných prostriedkov tohto podprogramu sa navrhuje dofinancovať aj realizácia nástupného chodníka pri Grevine a vypracovanie projektovej dokumentácie na rozšírenie miestnej komunikácie pri Štítovom dome na ulici Krajina Kráľa. Tieto údaje máte aj pavilke, to znamená, že na strane celý prvok rovnajú sa nám strana príjmov a výdavkov, čiže dochádza iba presunu finančných prostriedkov a povolenému prekročeniu. Všetko, pani vedúca, ďakujem pekne. Ja ešte na doplnenie, prečo sa to vlastne udialo a to je to vykrytie celej tej sumy na ulici Partizánskej, tak v tom čísle, ktoré tam je, to je 111 200 eur. Jedná sa o to, že toto bola vysúťažená suma s potenciálnym teda zmluvným partnerom mesta pre realizáciu výstavby tohto chodníka. S tým, že doposiaľ nemáme žiadnu odpoveď zo strany firiem relevantnú, pretože posledné informácie boli také, že rozhodujúci ľudia sa dovolenkujú týchto firiem, to znamená, že konatelia, respektíve aj ľudia, ktorí sú členovia predstavenstva holdingu, ktorí môžu o takýchto prostriedkoch rozhodnúť ako finančných prostriedkov, ktoré by boli na základe zmluvy o spolufinancovaní použité na realizáciu tejto stavby, jednoducho stále nie sú dostupní a doteraz sa konateľom, s ktorými komunikujeme, záväzne nevyjadrili, v akom rozsahu teda by došlo k podpísaniu takejto zmluvy. Prisľúbili, že áno, to som vás už informoval, že teda budú spolufinancovať, budú sa podielať na tejto výstavbe.
len doteraz ešte neviem v akom rozsahu a my už vlastne čakať nemôžeme, potrebujeme mať schválenú takúto sumu, pretože toto je v kompetencii vašej. Z našej strany by nemohlo dojsť ani podpísaniu zmluvy s dodávateľom, pokiaľ toto by sme nemali finančne kryté v rozpočte, lebo by to bolo by to porušenie rozpočtových pravidiel. Z našej strany to znamená, že pokiaľ my sa dohodneme s dodávateľom, tak musíme to mať takto kryté v rozpočte. To znamená, nič nebráni tomu, že pokiaľ po tých dovolenkových obdobiach budeme ďalej rokovať s týmito firmami, tak aby my sme mohli tie finančné prostriedky prijať na základe nejakého zmluvného záväzku a účelové by boli použité na tento výdavok. Samozrejme, že potom my by sme museli rozpočtovým opatrením prijať takéto zdroje do rozpočtu na rozpočtovej strane a aj na výdavkovej strane by sme tieto finančné prostriedky museli mať zobrazené teda vo výdavkoch. Respektíve mohli by sme to ešte iným spôsobom spraviť, takže by sme ich zobrali do príjmu a skončili by sme väčším prebytkom na konci tohto roku, keby sme to eventuálne vyfinancovali z týchto vlastných zdrojov. Takže je toto administratívna záležitosť. Dúfam, že som to povedal správne, pani vedúca. Takže naše peniaze, ktoré teraz tam vkladáme, vlastne by nám ostali ako prebytkové a tým, že by sme naviedli tie, ktoré by sme mali zmluvne zabezpečené od týchto firm. Takže čistá administratívna vec, aby sme tieto ďalšie rokovania nemuseli nejak brzdiť aj s potenciálnym zmluvným partnerom. Takže toto na margo toho, aby som vám to dovysvetlil, prečo k tomu došlo a prečo to máme takto administratívne ošetrené, aby v prípade akýkoľvek kontroly, alebo aj v prípade toho, že by niekto namietal, že toto alebo mesto nepostupovalo v súlade s platnou legislatívou, tak aby nám to nemohlo byť vytknuté. Takže preto je tamto tá zmena z tých 111 tisíc v rozpočte. Z mojej strany všetko, nech sa páči, k tomuto bude zmena rozpočtu. Pán poslanec, ešte pán Šim sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, že to, čo si ozrejmil teraz, táto varianta prefinancovania vlastne tohto podniká na ulici Partizánskej, bola uvažovaná aj vtedy, keď sa robilo to prvé rozpočtové opatrenie, čiže v júni. Lebo tam sa tedy schvaľovalo, alebo rozpočtové opatrenie dávalo o výške 40 tisíc eur. No. S tým, že teda bolo hovorené, že nejakou čiastkou, asi vo výške 50% sa budú podielať teda tie firmy, ktoré sídlia na konci žiadnej ulice v tejto oblasti, ktorým by vlastne ten podnik mal viesť. A teraz, alebo nebolo to predtým uvažované tak, aby som to teda ja pochopil, že ja neviem, časť tej akcie by išla pre mesto a časť by išla firmám, keď vtedy sa dávalo len 40 tisíc. Takto. Toto musí byť zásadou asi, alebo principiálne vybudované takým spôsobom, že oni by mestu museli prispieť, pretože mesta a obce spravujú chodníky. A tieto komunikácie musíme mať aj my majetku. To znamená, že my, aby sme nezdružovali finančné prostriedky do nejakého cudzieho majetku, možno, že v podiele by to bolo možné vlastniť, ale ako to naďalej prevádzkovať, ako to obstarať. Pokiaľ tieto firmy sa zaviazali, že budú spolufinancovať, lebo toto sa buduje na mestských pozemkoch, tak potom my by sme museli pripraviť aj inú variantu, čo sa týka majetkoprávneho vysporiadania aj pozemkov pod stavbu. To znamená, toto sa bavíme len o stavbe a potom, keby sme na túto variantu pristúpili, že v podiele budovať a aj v podiele, že by sa to vlastnilo, jednoducho neprichádza z môjho pohľadu do úvahy, pretože nemohli by sme to tak zrealizovať z tohto dôvodu, ako hovorím, pretože my tu vystupujeme oficiálne ako stavebníci aj vlastníci pozemkov a od začiatku ja som presadzoval tú variantu aj rokovanie s firmami, že firmy nech zmluvne združia s nami prostriedky a toto bude vybudovanie chodníka, ktorý bude majetkom tohto mesta. Hej? To znamená, že toto je môj princíp, alebo toto boli moje nejaké vždy deklarované postoje pri rokovaní s týmito firmami a oni to aj takýmto spôsobom akceptovali. Dokonca akceptovali aj to, že ja som povedal, že pokiaľ teda mesto buduje takúto infraštruktúru, do ktorej sa zaviazali, tak by rovnakým podielom, respektive pomerom sa mali združovať tie prostriedky. To znamená, že v jednej tretine. Preto tých 40 tisíc, ja som počítal, že keď budeme mať vysúťaženú firmu až do 120 tisíc eur, takže 40 tisíc a ďalšie dva subjekty jednoducho by sa takisto podielali v takomto rozsahu. Toto bola moja predstava.
takto sme sa zhruba aj rozišli a ja som myslel, že vtedy, v tom júni, že dosť bude dostatok času, že pokiaľ my vyhodnotíme a vysúťažíme a celý administratívny proces zvládneme, že dovtedy budeme mať jasný prísľub a ja som predpokladal, že budeme aj podpísané zmluvy o združení prostriedkov finančných. No a doteraz sa to neudialo, takže preto ja som oslovil vás a preto som aj zvolal toto zastupiteľstvo, že skutočne pokiaľ chceme zrealizovať túto stavbu v takomto rozsahu, tak takéto uznesenie by sme mali mať schválené. Potom budeme mať priestor stále na to, aby sme mohli rokovať s tými firmami, ale formálne my by sme zmluvu mohli uzavrieť, lebo uzavretie zmluvy, príprava staveniska, to sú ďalšie týždne, vyregulovanie dopravy, zabezpečenie, presunutia dopravy z jedného pruhu, teda z dvoch pruhov do jedného pruhu, to sú ešte také administratívne záležitosti, ktoré naďalej predĺžujú túto realizáciu. Ja nevidím dôvod, aby my sme takýmto spôsobom administratívne neošetrili veci a naďalej by sme rokovali s firmami. Pretože my v minulosti nejaký záväzok z ich strany písomne nemáme. Stále to na tom rokovaní a som zvedavý, že čo deklarovali, že či teda aj dojde k splneniu toho, čo deklarovali. Nič iné nám neostane. My takýto záväzok v minulosti nemáme, aby sme si vyhodnotili. Nech sa páči. Ďakujem. Nie, tým bolo naozaj menej tá otázka, prečo sa už vtedy nepresúval, povedzme, tá čiastka okolo 100 tisíc alebo 120 rozpočtovým opatrením v mesiaci jún, prečo až teraz. Ty si vysvetlil, že teda si predpokladal, že tie rokovania budú podstatne ďalej a že už teda budú či už prislúbené, alebo tie prostriedky budú vlastne už ako príjmom mesta. Čiže ani z mojej strany a myslím si, že ani z nikoho iného nebolo uvažované o tom, že teda tam bude nejaké združenie prostriedkov a že teda aj rozdelenie majetkových záležitostí ako toho podnika. Len som nevedel teda dôvod, prečo vtedy 40 a dneska zase ďalšie 150% navýšenie tejto nejakej investície. Lebo ja som mal takú predstavu, alebo taký dojem z tých rokovaní, z tých výsledkov, že my keď svoj záväzok splníme, že do tej doby budú už aj nejaké deklarované výstupy z tých rokovaní budú reálne. Bohužiaľ, nie je to, uvidíme, ja v tých rokovaniach budem naďalej pokračovať, pretože stále teda je prísľub, že teda sa budú podieľať, len v akom rozsahu, neviem, ale fakt, aby sme to, až sa dohodneme s tým dodávateľom, ešte sú tam aj mnohé iné technické problémy, ktoré sa ukazujú, ale my z našej strany, aby sme mohli povedať, áno, toto mesto spravilo všetko preto, aby tento záver z minulosti, ktorý bol spoločný, sme zrealizovali. A vy ste teraz druhý náťahu, takže uvidíme. Samozrejme ešte neviem, ako nám dopadnú tie všetky rokovania, ktoré sú skutočne veľmi zložité, lebo ukazujú sa pri tých technických riešeniach veľmi vážne technické problémy, kde pokiaľ nebudem presvedčený o tom, že to, čo sa deklaruje aj zo strany potenciálneho zmluvného partnera, môže byť skutočne realitou, tak ja budem zvažovať aj také riešenia, že vyhlásime na hlavnú verejnú súťaž a aby sme si boli skutočne istí, že sa to zrealizuje a možno, že na toto opatrenie už do budúcna nebudeme musieť takýto spôsobom príjmať a budeme aj do toho tie zdroje tých firm. Takže nie je to jednoduché, skutočne môžem povedať, v oblasti stavebníctva a zakáziek, ktoré sa týkajú výstavby, sú tak náročné veci na rokovania, že myslím si, že nie je najvhodnejší systém to, čo sa deklaruje vo všeobecnosti, že je vraj najúspornejší tzv. Tie aučné siete. Nie. Určite nie, ale nemyslím si, že to bolo aj najšťastnejšie riešenie. Novelu zákona o verejnom obstarávaní sa počíta s tým, že nemusí to byť cez aučné siete, že môžeme využiť aj iné metódy. Vtedy my sme využili tento systém, hlásili sa tam firmy hlava, nehlava, bez toho, že by si skutočne detailne zmapovali ten terén, bez toho, že by mali už znalosť o vytýčení sieti, charaktere sieti, aké sú tam, jednoducho vyšli s 50% ponukami na rozpočet a dnes už je tam 150 rôznych pripomienok, pokiaľ sa dostane k nejakému záväznému podpisu zmluvy o dielo. Takže uvidíme, ako to dopadne, ale z našej strany ja si myslím, že mesto spravilo všetko preto, aby toto mohlo byť zrealizované a teraz by mali byť na tých ostatní. Potenciálny dodávateľ, potenciálny zmluvný partner, kde ste financovali. Tak prosím. Dobre. K tomu rozpočtovému opatreniu.
nemáme nič. Ďakujem teda pekne, aby sa ukončil rozpravu a poprosím vás, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte doplnený ten materiál v zmene rozpočtu. Poprosím vás, môžem teda ukončiť rozpravu vo všeobecnosti, pokiaľ nie sú pripomienky. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 5, tak ako je v tom novom znení vám predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 3. To je správa hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o výsledku kontroly. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Eva Balková. Nech sa páči. Takže v poslednom období som ukončila kontrolu v rozpočtovej organizácii Materská škola na ulici Andreja Sladkoviča v Žarnovici. So zameraním na vlastné príjmy materskej školy výdavkové pokladničné operácie a vybrané bezhotovostné finančné operácie. V kontrole boli overené vlastné príjmy materskej školy v súlade s všeobecne záväzným nariadením 3 z roku 2014. Príspevky na čiastočnú úhradu nákladov materskej školy, ďalej to boli príspevky rodičov na režijné náklady materskej školy, príjmy z materskej školy z dobropisov. V tejto oblasti neboli zistené porušenia všeobecne záväzných nariadení alebo ustanovení zákona. Ďalšou časťou kontroly boli pokladničné operácie hlavnej pokladne, hlavne teda výdavkové pokladničné operácie. Overený bol limit, dodržiavanie limitu, pokladničného limitu v súvislosti s zásadami hospodárenia. A v tejto oblasti bolo zistené jedno porušenie, ktoré vzniklo nesprávnym zatriedením v ekonomickej klasifikácii, rozpočtovej klasifikácie v súlade s metodickým usmernením ministerstva financií, a teda nedodržanie paragrafu 4 odstavec 4 zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy. V ďalšej časti boli kontrolou preverené vybrané výdavkové bezhotovostné finančné operácie na základe došlých faktúr. V tejto oblasti tiež neboli zistené nedostatky. Pri všetkých finančných operáciách, ktoré boli predmetom kontroly, bol overený aj výkon predbežnej finančnej kontroly. V tejto oblasti bolo zistených niekoľko porušení. Prvým porušením, teda nedostatkom, bolo, že vnútorná obvinečná smernica rozpočtovej organizácie nebola aktualizovaná s platným znením zákona. Ďalším nedostatkom bolo, že nebol dodržaný princíp, tzv. Princíp štyroch očí, kde výkon finančnej kontroly je nutný minimálne dvomi zamestnancami, z ktorých jeden je teda zamestnanec, ktorému výkon finančnej kontroly vyplýva z jeho činnosti, a ďalej výkon kontroly vedúcim zamestnancom, ktorý je na túto finančnú kontrolu poverený štatutárom. Ďalším nedostatkom bol výkon finančnej kontroly samotným štatutárom rozpočtovej organizácie, a ďalej bolo zistené, že pri niektorých príjmových finančných operáciách nebol výkon finančnej kontroly vykonávaný vôbec, alebo bol vykonávaný formálne. Na základe všetkých týchto zistených nedostatkov boli v návrhu správy a nespoňte aj správe o kontrole navrhnuté odporúčania a boli stanovené lehoty na prijatie opatrení na odstránenie nedostatkov a príčinných vzniku. Ďalej bola uložená aj lehota na predloženie správy o splnení týchto opatrení. Toľko z mojej strany ku kontrole, podrobnejšie máte popísané z predloženej správy, ktorú ste vlastne dostali. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky alebo dotazy, ja by som teda ukončil s
tým, že obidva tieto body boli taktiež predmetom rokovania aj mestskej rady, kde tento materiál takisto bol zobratý na vedomie s tým, že boli odkomunikované aj tie zistenia, ktoré tam boli, samozrejme, že v tom aj metodickom usmerení alebo respektíve v tej časti, kde sú odporúčané opatrenia, boli to opatrenia prijaté, tak si myslím, že toto nemalo byť nejakým predmetom budúcich nejakých nedostatkov, to, čo bolo momentálne tam zistené. Samozrejme, že neboli to také nedostatky, ktoré by bolo potrebné riešiť následnými opatreniami, mimo inými, alebo teda respektíve inými, ako tam sú navrhnené. Takže z mojej strany všetko, až by ste teda dovolili, ja ukončím tomuto bodu rozprávu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je predložené v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledku kontroly príjmu a výdavkov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nedržal, nikto mi neporotil. Týmto by sme prešli do bodu rôzne, bod číslo 4. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Kto chcete sa prihlásiť do bodu rôzne? Pokiaľ nie, kolegyne, kolegovia, prejdeme teda. Ja ešte by som chcel využiť príležitosť a prihlásim sa ja do bodu rôzne. Ja už som si zvykol, že čokoľvek sa nám podarilo spraviť, možno, že tak, že to ocení väčšina obyvateľov tohto mesta, samozrejme, že aj s vašim rozhodnutím, tak vždy si to nájde určitý kritikov a človek sa stretáva s takými rôznymi výkladmi najnovších udalostí. Takže chcem naďalej povedať tým, ktorí kritizujú aj ten postup, že či sa kúpil ten horný kaštieľ, lebo už som sa dopočul, že sa zase predal, nie firme Ilichman ako v minulosti, že keď ja som to kritizoval, že to sa nemalo udiať, takže ja som vlastne spravil to isté a predalo sa to firme Neumann, lebo už tam pracovali z tejto firmy ľudia, tak treba povedať, že títo ľudia tam pracovali brigádnicky, bola to dobrovoľná brigáda zamestnancov firmy PVG, Neumann PVG, ktorí aj v manažmente sa nejak určitým spôsobom potešili a chceli prispieť takýmto spôsobom. Aspoň teda malým, že ten areál očistia aspoň z tej miesty náletovej zelenie a podobne, takže nie je predaný, je naďalej majetkom tohto mesta a mesto bude robiť všetko preto, aby samozrejme aj s vašimi rozhodnutiami sme ten kaštieľ zrekonštruovali, aby sa už nikdy nikomu nepredával, tak aby nebol nikdy tak ohrozený, ako bol v poslednom období. Takže na margo tých, ktorí spochybňujú, tu mali všetko, aj to, čo teda väčšina nejakým spôsobom ocení a aj vy ste svojimi uzneseniami o tom rozhodli, že takto sa bude naďalej postupovať aj v prípade tejto kultúrnej pamiatky. Takže ja len toľko, bude rôzne, kľudne my budeme pokračovať ďalej a dúfam, že aj úspešne. Informácia je taká, ako som už minulý hovoril, že som absolvoval určité stretnutia, čo týka aj získania nejakých finančných prostriedkov, čo týka bilaterálnych a finančných mechanizmov, takže áno, je to pravda, že tieto finančné mechanizmy budú znovu nastavené už zhruba v priebehu tohto roka kalendárneho, tak aby boli vyhlásené výzvy pre žiadateľov budúci rok. Takže predpokladám, alebo aj tí ľudia predpokladajú, ktorí robia v manažmente takýchto finančných mechanizmov, predpokladajú, že v priebehu budúceho leta tieto výzvy by mali byť zverejnené. Najznámejšie sú tie švajčiarske fondy a norské fondy, o ktorých sme sa tu rozprávali, takže skutočne dúfam, že to bude realita, to, čo som sa zatiaľ na tých rokoch dozvedel. My sa samozrejme na to pripravíme tak, ako máme predstavu získať tie finančné prostriedky. Tam je mechanizmus trochu iný, ako pri štrukturálnych fondoch. Tam je mechanizmus 85-15 spolufinancovanie, to znamená, že
to by bol veľmi, veľmi dobrý finančný nástroj. A s tým, že musí to byť národná kultúrna pamiatka a musí to slúžiť verejnosti na verejno prospešný účel. Takže my tieto podmienky budeme spĺňať. Samozrejme, že medzi tým sme si dohodli ďalšie pracovné nejaké stretnutia, tak aby my keď budeme nastavať celý ten projekt, aj účel využitia, aj ten projektový záver, tak aby skutočne sme sa nedostali mimo toho, aby sme nemohli byť ako úspešní žiadatelia z takýchto finančných mechanizmov. Takže takýto je prísľub. Dúfam, že sa nám to podarí dokonca nejakým spôsobom úspešne dotiahnuť. Z mojej strany všetko, čo sa týka môjho príspevku, takže nech sa páči, pokiaľ nie ste v bode rôzne, alebo teda nechcete sa prihlásiť, prejdeme k bodu číslo 5, a to sú interpelácie poslancov, nech sa páči. Nemáme žiadne interpelácie, dovolte mi teda, aby som ukončil aj bod číslo 5, bod číslo 6 sú interpelácie občanov, občiansku verejnosť nemáme. Takže ukončil by som aj bod číslo 6. Na záver by som vás všetkých chcel pozvať na Dni mesta. Dúfam, že pokiaľ by ste ešte chceli nejaké bližšie informácie, môžeme to využiť. Pán vedúci, chcete v krátkosti poinformovať? Nech sa páči. Takže keď už bolo načaté, tak dovolím si teda poinformovať o najväčšom podujatí, ktoré v tomto roku, a to sú Dni mesta Žarnovice, ktoré budú dňou 9. a 10. septembra aj pri príležitosti 5. výročia od udelenia trhových práv. Program na tieto dva dni, respektíve aj sprievodný program, je skutočne bohatý. Snažili sme sa ho pripraviť pre všetky vrstvy obyvateľstva. To znamená, že okrem toho, že to bude už aj tradičný žarnovický jarmok, bude to divadelné vystúpenie pre deti. Ďalej potom to bude vystúpenie Horana synovia, slávnostné otvorenie, ktoré bude v podaní Kasanova Šermiarov Veselí z Banskej Bystrice. Po obednejšom programe potom, či už je to naša spevácka skupina Prameň, potom vystúpenie Števo Hruštinec a Progres a večer počítame s tým ako ukončeným vystúpenie skupiny Iné kafe. Takisto na sobotu je pripravený program, to sú šurianskí tamburáši napríklad, potom je to triál show podaní Jana Kočiša, potom žarnovická skupina Rideo, dýchové hudby Hodrušanka, Nadličanka, večer ako ukončení malo byť vystúpenie Janko Kulich a kolegy. Samozrejme ako sprievodné podujatia, či už bude, sú to naši žarnovickí požiarníci, tradične ako robia ukážku hlásenia horiaceho auta. Ďalej počítame v sobotu aj s tým, že bude na priestoroch mestského trhoviska už vlastne druhý ročník tekvičiarského dlhšieho trhu. Predpokladáme ukážku veteránku klubu z Banskej Bystrice. To je asi tak stručne povedané ten program, takže na tento by som vás srdečne chcel všetkých pozvať aj prostredníctvom televízie Panoráma, aj prostredníctvom nás poslancov. Čo sa týka, možno vás bude zaujímať aj náklady, tak mali by sme ísť v rámci toho, čo bolo v rozpočte schválené, ktoré ste schválili, s tým, že vlastne na toto podujatie máme dotáciu od Banskobystrického samosprávneho kraja o výške 3000 eur a doteraz, ktoré sú zmluvy o sponzorstve, ktoré zabezpečilo vedenie mesta, tak predpoklad je tam okolo 4000, takže okolo 7000 je takýto príjem, ktorý bude, takže to podujatie vlastne potom by malo byť zhruba z polovici z toho, čo bolo pôvodne predpokladané v rozpočte kryté z týchto finančných prostriedkov. Toľko z nás z mojej strany, až by niekto sa chcel spýtať, tak to rád doplním ešte. Ďakujem pekne. Touto cestou aspoň ja verejne chcem poďakovať všetkým firmám, ktoré prispeli na zabezpečenie a finančné krytie tohto výpadní mesta. To mi vážim, pretože aspoň oficiálne deklarovali to, že teda nechcú tu len podnikať, ale chcú niečo aj pre tých ľudí robiť aj iné, nielen ten svoj biznis, takže asi to vážim a chcem za to poďakovať.
a vás všetkých pozvať, nie teda divákov, aj vás konkrétne, ktorí ste tu prítomní. Z mojej strany všetko, pokiaľ ešte by niekto mal potrebu niečo povedať, vystúpiť, pokiaľ nie, dovolte mi, aby som vám poďakoval za účasť na dnešnom krátkom rokovaní mestského zastupiteľstva. A najbližšie sa stretneme 13. septembra, už po prázdniach, po dovolenkách, s nabitým programom, tak ako obvykle. Takže ďakujem pekne a teším sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.